Prečo sa zjaja? Ja som ho viezla včera. Ha? Lebo je to tvoj syn. A tvoj snad nie? Áno, aj môj syn. Ale keby si ma neobľúbla s práškami, ešte by sme žiadne dieťa nemali. Ja totiž na neho proste ešte nemám čas. Nie, ešte. Ty nemáš čas nikdy a na nej. Vieš čo, ani žiť nemáš čas. A ty áno? Áno. To ty nemáš čas zaviesť našeho syna do škôlky. Vieš čo, fajn, ja ho zaveziem ako vždycky. Ale zajtra sa to mne vnieš, okej? Okay? Okej. Okay. Natán! Kde je? Natán! Čo to je? Čo sa stalo? Ježiši, preboha! Nebož, Natán! Mama! Preboha! Čau. Čau. Ne, ja. Tak čo, prvý? Vieš čo, radšej nie, lebo vieš, ako sa hovorí, prví budú poslední. Poslední budú prví. Ty by si chcel byť radšej dvojka? S tebou by som bol veľmi rád dvojka. Koľko si ty predplatil, stovku? A nie, myslím to vážne. Obrovská škoda, že nebeháš. Mohli by sme behať spolu. Asi sa ti musím konečne priznať. Behám často a dosť dobre. Aha. Mm-hmm. Len nechceš behať so mnou. Ty kokšo, ty máš aký postaj? Počúvaj, ja ti sľubujem, že vždy ťa nechám vyhrať. A zásadne budem behať len za tebou, čo? Koľko si si predplatil, stovku? Alebo dve? Dobre, a keby som ti dal rovno? Nepôjdeš si so mnou zabehať? Ja proste nemám čas. Ja som teraz primárka. Nemám naozaj čas. Musíš si zohnať niekoho iného. Prepáč. To bude asi k nám. No poď, nech sa páči. Nie, až po vás, pani primárka. Zastupujúca primárka. Á, už sú tu. Chlapec 7 rokov bol na balkóne a skákal na trampolíne. Okrada siece roztrhla a on spadol na betón z druhého poschodia. Politrauma, veľký hematom temporálne v pravom, zlomenie na pravého femoru, ramenej, kľúčnej kosti, vitálne funkcie stabilizované. OK, celotelové CT, odbery, objednať krv. Dobre. Balíka pediatra. Áno. Totálny idiot, môžeš ich držať hubu proste. Keby si ho zobral do škôlky, tak sa to nestane. Ty padni. Mavlna, ja čo? Som pricapil trampolínu. Zamredla, aby sa nedotýkala tvojich kmetov. Ty si na neho nedávala pozor. Keď sa zapieš, čo ja ťa zabijem hneď. Normálna tebe úplne preskočí. Najväčší kredol na svieť, ako to má svieť. Prosím, hlavne pok... To čo robíte? Zbláznili ste sa? Ja viem, že ste vo veľkom strese. Ale pozabíjať sa tu nesmiete. Vaše dieťa vás bude veľmi potrebovať. Prežije to. Doktorka Vargová a doktor Balok sú zohraná dvojica. Urobia pre vášho synčeka všetko. Bežte. Poďte za mnou. Nepreskoč. Dievčatko môj, no som toko rodo, že si to prežila. Tak ma nezadu z mami.